Aha, nemám MP. Co říkal, že jsem ti nebyl? Já nevím, já měl teď úplně vypnuto. Protože mozek úplně. Nic mi nevrávají. To znamená dobrávět. No, že jsi říkal dobrý timing. Ne, lebo jsem, já jsem byl těž preč a já jsem přišel a iba jsem vzpomínal, že či už jsi tu a jsi si ještě nebyl a hned si přišel na to. To jsem tě slyšel, to už jsem přišel do pokoje. Já jsem se říkal něco hovorává, Pojď sem. Tak jo. Ne. Kdyby si vyhodil tamtou děrou v tomto kozisku. Jsem si myslel, že to jsou zuby. Aha, takže vybíjám vlastně zuby, no. Pohoda. Tak vlastně. Tak jako promiň, bylo mi 7, když jsme to Redingo. Your time has come. Ne, tak kolko, no, v poriadku. Kam on sa vrátil? Skapte takto. Hej. Ja sa zhodím, radšej mám to v piči. Sračka si jebnutá spíčená. No jo, hlavně, že koukou je pain v rajdi, už zhodím za 3 sekundy a potom má jebu tyto dva jo. Ano. Teda co? Jeb na to dingo a zmizni. Jeb na to dingo a zmizni. Jeb kok dingo. Okej, v poriadku. Neviem, ako sa to stalo, ale pohodička. Dám hneď klip. Čo, jebe ti? Aha. 3, 2, 1, go! Ha ha ha!
vyhráli. Tajný bude videoherný bot zase a rozjebe ma pozdravu. Nebali sme. No tak budem. Tajný dom. Tak máme tajný dom, kde máme pomenovaný save s bratom, čo máme tu ten kol. Teraz vlastne, keď tak nad tým rozmýšľam, tak nemám reel proti sebe, takže nemá frame výhodu v pogo level vôbec. To znamená, že vyhraješ tak už. No, surely. Surely, okay. Včera som mal jednu prehru a to bola El Pogo Loco, lebo kokot Brio. Normálne úplne všetko sa mu tam spavnovalo. A nie ani byťa. A o 7 bodov vyhral kokot. Trojku, ti čo to je, kde proste sú zrýchlené, že musí byť príjemný taký Envalizom hrať inak na zrýchlenom ešte. No skorej jak PS2 ešte. PS3, co? Že tam je nejako zrýchlená tá hra, ty čo?
Jo. Ale teď PS3 je region free. 3, 2, 1, go! Já nevím, jak funguje ta emulace, že PS1 her na PS3. No jako, co se PS3 týče, ale... Nahodou jsou tak nevím. Asi, mám pocit, že jsou asi 3, alebo koliko je PS3 her, které jsou region wall. No, asi nějaký budou možná. Ono to bude asi možno skôr, že európska verzia tej hry na PS3 je zrýchlená. No a to je viac menej jedno, aj tak keby kupuješ na Slovensku alebo v Česku PS3, tak bude pravdepodobne proste európska. Keby, chápeš, alebo bola by európska, no keby ich odličovali podľa toho. Nebeš mať nič s tým do... Klasicky tam sme jeli pravo. Mami, ty sa tým kus. Prečo tu hra na sa nechodí inak, kuno? Říkal, že byl, on říkal, že dojde dneska. No, aj? A že včera něco měl, nebo co, tak nedošlo. Já chci mať těba. Cože? Nič, nič, pohoda. tak já jdu zase. Tak to. To inak milujem, keď zamaľujem polku mapy, ale v krabicu musím hľadať. A tajný mám veľa bodov, bojím sa. Boty, prosím. Ten kokot ich zobere. No a tie vezme ona. Kamo. Jebte na to, prosím. O ty, no teraz. Fucking. Pár sekúnd od konca, uhni. Ježiš, kur, co tu mrej s tým tajným teda. Jeb na to, ty skurvený oranžový pičus. Kamo, 14 raket musia do mňa nakurviť, kým sa môžem začať hýbať. Nakurviť. Ja aj šipku som zobral do steny, takže som s ním mal úplnú piču, to celkom cool. Ja. Yeah.
Od uhnitě. Ježiš. Dobra, že malujem celou mapu. Bokome, s botami. Aha, 4 mi chybají. Prečo to ja proste v random po goleveli si kopnem jak kokot. Ty kurva. Ale zdechni už, dík. Three, two, one, go! Nice.
Jesus. Aha, no, tak to umrem. To umrem. Ježiši Kriste. Ty koko, dale. Jaj. Jsem nepozdravil. No ty jedině. Vám, že... Podal, že čau, mám pocit. Či to musím aj s venovaním dať, hej, konkrétne, že? Že čau, venované pánovi Renasonovi. Já už na to právě seru, protože už to tam dávno napíše, tam už má ty klíče, že ta jedna mě nezabila. Už je jedno. Jinak potom streamujem, hej, jen 10 minut. Já jim, jo. Žádný NBA. A dávky. NBA. A tak. Mám zapnuté NBA, ale vůbec jsem se ani zvláště dneska. A potom přijde domů, na NBA a nechá to prostě běžet na koze. Já jsem se chcel hrať, ale ještě jsem mal... Tuto jsem byl. Malého jsem strážil. A kadečo, Marius. Malého vařil. A jedlo strážil? Počku do kotla. A malé, že jsem to tam uvařil. A dači pít. Uvařil, no. To uvařil teraz. Nebo pravím, že kamaráda dá tisíka. Jdeme se mnou vládu. Z tebe bude dobrá polívka. A pravím, že jako na nič. Jdeme na váhu, mohu si těžký. Mám od dvojročné, má dva roky a to je 17 kg. Vrajím, no nič, můj zlaté, a jdeme dietovat. A jdeme na polívku. Teku, ale že keď se snažíš povedať prostě Vario, jakože v češtině, a pověš tam to R na piču, tak to zní jako prostě vážil. Ten tam není dlhé a potom... Sraník. Kolko si nameral, keď si ho vážil teda? 17 kg. Jaj, fuma. Ty koko, dale. Naposledy jsem tu aj prehral koho, sa mi zdá. Ale nevím, či to bylo v tom rade, čo jsem dokončil. Jezus, do píče. Zdochni už, prosím! Vjebaný, skurvený jaštěr z krokodilu, vjebnutý.
Teraz mu padla jedna a on žije. No veď preto, skurvený, pojebaný, hnedý koko taký si. Streamuje, bajkovi. Tak ale to je extrém. Bo tam ona jednu má, ale oný brankár je s neho do piči najlepší zrazu. Jedna mu tam jebne, ani sa nezaráta. A mne ich padá 45 medzi tým, iba tak. Milujem tieto levely, fakt to je fucking peak gaming. Legit. Čo, keď ma tu jebe, tak ako dám vedieť, si myslím celkom jasne. Za Dingo má jednu a teraz bude zase do piči. No veď preto. Ďakujem, že bude zase brankár 100 ročí a z neho. Ty kurvo, lesnivá. Tajný, uhni. Aha, tak Dingovi, v poriadku, matku tu niekomu padlo. Inak, no, tak preto. Kurbo. Dobre, no, že teraz proste koukou nič nebude padať nikdy. My si tu furt tradíme s Koukou proste. Ona nedostane oné guľu, kým ja nedostanem guľu.
Já i tak to jsem dobré od něj chytil. Tam na. Aha, dobrý odrazil ten tulen teda. Sam Dingo. Diga ding da ding da ding da ding da ding da ding da kurvo. Jaj. Dobré, no, tak já se zhodím na místo něj, byť poriad. Aha. Můžu za posunout. Znamená, že ještě absolutně nikto nepadou, keď se tu 20 sekund jebeme. Zabijem, to nemá smysl, keď tu piči všetci žijú, kurva, 3 hodiny. Ale piču. Kapke. To určitě ještě potom stíhám, si myslím. No dobré. Skurviacký pojebaný, vyjebaný, jam skurvený zelený. Dobre, oni ma zhodia jak papier pojebaný, ale oni sú ako skurvený betón do piče. Ale keď do nich buchneš, keď do neho buchneš, tak cítiš, že to s ním ani o mikrometer nepohne. Proste úplne, keby si do kameňa sa jebol hlavou normálne, tehu si jebneš do hlavy, tak to je presne to isté. Děkuju.
eskortovaný toho. Jsem rád, že jsem kurva zhodil aspoň jedného. Aspoň, že Tinko mě zhodil tajnýho potom. Trz je hodinu, nezhodím Tinga. Klasicky. Tingilinga. Zdochni, prosím. Ďaka. Jsem to byl tak hodinu v tom leveli, ale poriadku. Ďaka, šlaka. Jsem celou mapu vymarl. Já jinak, keby můžem dokončit svoje umělecké dílo, co tu mám cez pol mapy, tak bych mu se vůbec nehněval. Já už zpět. Čau. Já už zpět. Mě nesvádějí to na malý hodně, jasně. No a nepočet možná ti to zpívat. Já tak má váděra, skrývá něco pěra. Tak ty vůbec. Je tam hore nohami. No, tak. Tu budeš počúvať pesničku o tom, aká je Crash Bezová hra. Neviem, aká je pesnička, mal za 7 minúty už pozrieť. Neviem, aké tam drama. Ale, chodí sa, ak ťa tu robíš, tak sa. Nemám ako povedať. Nechce si poslať o písničku. Tak ja sa môžem odpojiť, vieš, rozumiem. Odpojí, ale to je jako dobá, ale gracej jsem tě hned odnutnul. Proč ne? Tak co odpojíme, ale tak nazdá. A je to. Dej. Dráma. Dráma alert. Vidíš, že nemi tak napadlo, mohl by někdo spravit drama alert v speedrunningu. Prostě Spyro drama, fucking emulators. Who's gonna win? Ty kokot. Migrena, jsem ti hovoril, ako riadne milujem tyto hry, ty mám teraz. Moja obľúbená. Jo, zas mám polovicu mapy odkreslenou. Uhni. Nechoď, mají tu piči.
Ty kamo, ale už prosím, pěkně. Jak ty sleduješ, ale nás vůbec ten hokej, že? Hokej? Nie, jenom to pravdě. Jaj, že no, nevím, jak budeme hrát s těmi Němcami. Já to vůbec nesledujem, já jsem ani nevěděl, že je nějaký hokej, kým jsem prostě mým neviděl na Facebooku. Takže tak divo. Potřebuji vůbec jako... 3, 2, 1, go! Jdeme to dělat. Ale jeb na to tajný, on mi to naschval prostě stupně na jedno, aby mi to rozjebal. Ježiš. Origora Chenin Clank Foggies. Surely it's not on the USB. Jo, to čekám, když vyjde z AliExpressu. Jsem se kupil na výhodu. Ty kokot! No, dobré. Jsem měl taky ten kres, vložit do takového plastového kejsu. A taky grip lepší.
a lepšie sa stimone, lepšie to vieš proste chytiť. Lepšie vieš chytiť ten tú bitu, vlastne máš taký ten veľký grip na to proste. A tak čakám, lebo už tam dá tie miery, čo sa si aha, dobrý tajný. Nice. Uradně rychlý kryštál. Oh, thanks for the follow. Fiveman. I appreciate it. The award actually worked this time, so forget. Ale dostal som raidera od neho, keď som sa pokúšal hrať v Bahamtom. Oni sa to spoty, mabá ja, ale učím. Týpek, čo má world record inak v Crash 2, on mal byť na GDQ, ale prajde ho banli, lebo je to čo kontroverziou povedal ti ťa. Ja neviem čo povedal, iba že proste dačo povedal a že ho banli proste aj ja. Neviem, ale ak sa tam chceš dostať, daj si iba proste kúne a to ti vič, tak si tam daj LG a aj keď nie si vlastneš tam. Oni mali, alebo neviem či to bolo GTQ, ale viem, že bolo nejaký event mali, že proste že si tam urobiť takého komentátora a oni tam mali requirements, že proste musíš tam dať úplne všetky social accounty, čo vlastníš, keď proste zistia, že máš nejaký, ktorý si tam nedal, tak ťa instantne proste pošľú do piče a že ťa budú každý týždeň kontrolovať a takéto. Že to je to niekto tam na Blind Run rozdával, myslím do chatu, keď ste to videli. Nečítam to, pravde. Ale čo som to chcel, videli môj Twitter účet, čo mám videli. Neviem, či by boli pokojní. Inak si celkom potichu, ak sa ti neviem, že ti sa boostneš, alebo si ťa ja boostnem potom. Ja som nič nerobil s nastaveniami, takže keď si ma ty stihol, ale... Jako ja som si celkovo predtým stišil, ale to bol Fuzimi, tak ten hovoril to znáho a zále. Náhodou... Mám som to sa update Windows. Kouko, veď do piče! Chodí hore dole jak priebana. Zariadenie tlačiarne. Mikrofón. To je asi tento, že? Pričom som si ten pridal. To ukazuje ako zvuk. 3, 2, 1, go! Čo tu mám ako? Zabila tá bomba v poriadku. Nie, mám to na 100% všetko, tak... Trku som si ťa boostol.
Daka hraje jinak za to. Tam je non-stop dače zdarma, aby jsem povedal. Hitni tajnýho boss, nice. Tajný hitni Coco boss. Tak, Andrew. Ten vlastní Epic Games, ne, by the way, fun fact. Unreal Engine ono. Ano, no však ano. Aha, jsem nevěděl. Švanda. No a od 17. budu bratia. Rozprávka dvoch synov. Aha, a tam máš normálně Install Engine. Potom je, že Learn. Co znamená Learn? Online Learning. 3, 2, 1, go! Ako inak, ja si neviem predstaviť túto hru robiť niekde na maratóne. Proste solo teda, no, robili sme co-op, ale tak tú co-opu sa smejem jak kokot, ale proste solo, ja by som tam nervoval jak kokot, to je extrém. Keď si robili, to bolo na ESA nejakom, nie? 200% proste. Co-op. By som akože NFL je dosť. A myslím, že ona pozerá skôr tam nejakú show medzi tým, či čo, ako ten sport, ako taký, ale... Tá inak, tá showka bola fakt, že brutál. Kamo, vieš, to tam bol? Lebo vždycky na halftime býva performance. A minulý rok tam bol sa myslím, že víkend. A... sa myslím, že Tyler, the Creator tam bol. Asi ona, J-Lo, Jennifer Lopez, Beyoncé, nebo tak to nebo spustil. Teraz tam bol kamo Snoop Dogg. Eminem, Dr. Dre, bol tam Mary J. Blige, alebo Blige, a tam bol to na svoji. Und... Dingo.
Ale keby já mám ten štít hen tak jako on, tak mi ho instantně dá do piče, jako prostě o engine se zjaví, klasicky. Dobre, dajte všetky štíty tam koukou hore, klasicky. Guy. Ale do piče. Jo, som rád, že mi pádá leží četko ever. A že koukou dostáva každý štít do piči. Jaj, dobré, že mi padlo 8 gulí, no, normálně naraz. Ježiši. Já jsem mrtvý. Prostě... Musím prostě prehrať kolo v tomto leveli, inak by to prostě nebolo ono. Tento level sa prostě nedá dať bez prehry. Čím viac hrám túto hru, tým vyššie sa posúva tento level na rebríku mojich najhorších levelov, čo som ever hral. Keby robím tier list, tak ešte musím spraviť extra tier proste na vrchu. Pre ten level osobitný. Lebo proste to je extrém. Proste vezmieš úplne fucking boring level type a spravíš do piči ťažký jak kokot. A užívaj. Ale ja mám rád bol level. Ja mám možno keby hrám tak s kamošmi v štyroch, tak maybe, ale inak ich mám v piči. Jestli rád hrát spolu.
dobré, však v poriadku, zase všetky štíty dostávajú týchto kokotitu naokolo. Tam sa spavnú štít a proste zmiznú, lebo tajný umrel a načo by tam bol tomu sivému pičusovi dole? A vieš čo je cool? Že dám ešte nový gold, lebo nikdy som nedal tento level bez prehry. Fakt super. Extra. Sice som mal tak 3 attempty, čo sa dostali cez ten level, ale aj tak. MC boot, ale to má HDDčko, no co? Presne tak. Nie, to je free MC boot, ale v HD. Tak jeb ma do ryti, bez lubrikantu, prosím. Proste, leží tam to s tým skoukou a ja sa zhodím sám. Jaj? Asi nehaj. Ja sa zhodím zase proste. A Coco má druhú výhru, haha. Jo, kamo, to mi pripomína, dačo. Ja aj tú trofej, keď som ju robil predtým. Presne takto isté to bolo. Kdež tam opičiak pojebaný vyhral 2 kola a bolo. Ja som prohral. Aha, a zostal som tu s Coco. Sranda. Teraz vyhrá, nie? No, teraz vyhrám jednu, vyhrám možno druhú s prehľadom a potom jeb, Coco vyhrá a môžem ísť znova. Ale vieš, aký tu mám best? 2.35.66, prosím pekne. No a celý ten split, akože. Nemám, jo. Áno. Zabite toho Dinga, takto vyjebnutý, skurvený kokoti. Hahaha, jeho to ledva odmrazilo, zase ho to spravilo, nebudu. Myslím, že to bolo to, jak už tady vole, rozhazuješ rukama. No jasné, že tu rozhazujem rukama, ale to piči, nech je aspoň, a nechaj ajíčka dostávajú na piču. Focus Coco. Keď už vyhrá takto iný zase, tak nech to není Coco aspoň. Aha! Zase som dostal s Coco, so, sranda. Nice. Sice už teraz som za oným, za tým, aký som tu mal, aký tu mám gold, ale mi to jedno, aspoň som to neprehral. Zatím, že hraješ Kong. Hraješ Crash Bash. Ty tým, že Fuzzy hovorí tak potichu, že ho nepočuješ. Kdyby som hral Mario Party, tak saš pohľadne. Ako myslím, že hej, lebo tam by som hral úplne inú hru, ale... Ako nemohol by som tam tento level trebárs. Nemohol by som tam ani Envalizm. Možno to zvážim inak. Keby potrebovať zase fix onej random sračky, tak... Možno zvážim Mario Party. Chudák Dingo. Ty kurva. To je piča pojebaná, hnusná, skurvená blondiava. Jaj. Dobre, v poriadku. Ja som myslel, že hrám Jam. Nie, že hrám proste... Oni. Nie, že hrám Kryštál. Tu sa nemôžem ani zachytiť. Kliepne na to. Aha. Coco ich všetkých vyjebe. A mňa to zmení na gulu. Pogrz. A pak nevyjebeš Coco, no. Coco chce mi to zabiť, ja nechcem s ním mať nič viac spoločné. Zmizni! Kamo, ona je piča hnusná, skurvená. Plesnivá, škaredá, vyjebaná. Zdochni. Zajebte ju takto, prosím.
Jaj, dobre, tak ona tam je zmrazená, ale všetci ju máme v piči. Radšej one, mňa to tam jebne do jamy a v poriadku. V pohode. Hlavne, že kurva, všetci máme byť proti sebe a oni jebú na to, keď tam je niekto zamrazený. Ale keď ja som, tak hneď ho ísť rozjebať. Tak, nice, tajný, konečne. Niekto spolupracuje. Dobre, čau. No a Dingo prežije, takže... Že mi tak do piče. Dobre, teda takže jam bude trvať 3 hodiny, že vraj som počul. V poriadku. Neviem ani, ako toho mi trval tento level predtým, ale predpokladám, že kratšie. Kamo, žiadna hra ma nesere tak ako táto. Keď to speedrunuje minimálne. Poď sem. Kamo, ja ju o mikrometrík malinký obídem vždy. 4 krát sa okolo nej do piči presuniem, šuchnem jej do piči a now, ale ne, ne... Kamo, na piču mi je. Dobre, idem mu utekať radšej. Mám to piči. Mi to jedno. Som tu 2 týždne odjebal na tom leveli. To je extrém, proste najmenšia normálne, najmenšia postava v hre, ale jak skurvený kameň pojebaný je v tom leveli. Mne napíču. Crash ešte horší. Jasne, mám mapu od armor, kokot. 3, 2, 1, go! No boj, to inak nezabudni, keď to budeš hrať byť ako nemenovaný tento ujo jedinec, že príde do tej časti. Ježiš, veď to je easy, veď to je úplne v pohode, bože, veď som to dal na prvý bloku z bloku. Ja si to dneska jedeme veľkým tehej, tak bol. Awesome. Čau. Jo, inak, Rena, som buď rád, že si sa vyjebal na toho Raymana. To sme sa, sme tak rozmýšľali, že či by si to dohral vôbec, ale došli sme na to, že by si to určite rage-quitol. Jo, ja som videl teba, že si to dal za 7 hodín. Ja som kamo u toho nadával, jak kokot na konci už. Tá hra bola natiahnutá normálne, jak piča. Hlavne ten posledný boss fight mal tak 45 fáz proste. Bol extrém. Vieš čo, ja by som to ani také dlhé nedal, pretože nemal by som toto času dosáhli. Ale však Bojta to dal za 4 kľud. A tak dobre, za 4, no za 4 sa nedá, hej, ale kebyže aj, tak od 4 ok. Len... No, toto asi to na to, čo som mohol dať 7 hodinu na Instagram. Ale určite by som to retweetol, to je akože... Ja som mal chuť normálne už párkrát, ale som si povedal, že už som dosť ďaleko. Už som tu zajebal x hodín, už to dokončím, ale... Idem si dať bordu. Aj si. Si už to hraješ také? Aj to. Aha, trafil som prvé pistky. Aha. Hm. Sa mi podarilo ani jednému. A? Ne? Kamu, ak trafím toto si... Ale matka Kristovej nohy. Keby sa mi tu inak chce spavnúť nejaká krabica. Jaj! Kamo, ja mu vôjdem normálne do tej rakety. No jasné, veď tak ja sa potrasiem na mieste. Ja to nechcem hrať aj tak. Tak lebo boha, one TNTčko dá ku mne kokot. Strelí a mašek si to pičí raketou. Strelíme sa s Koukou navzájom teraz. V poriadku, však dobrá hra. Ale keď sme hrali co-op s bratom, tak sme v tomto
ty vieš, aký je Vojta kryštál v tomto leveli, ne? Je to, že ten Nitra dáva ten kokot. To sme stresovali jak kokoti, ale dali sme to na prvý pokus. Normálne to bol celkom pogers. Ježka, napadí mi toto slovíčko. Je také odveci to boha. Jaj, no kamo, mal som na tajného počkať a skočiť na to TNTčko pri ňom, ale po poriadku. Jan má 60, haha, lol. A ja že pohoda, easy, to vyhrávam na plnej čiare a ten kokot má proste milión bodov. Jaj, dobre, veď zoberte si všetci boty, ja nepotrebujem. Ja som rýchlo bežec bez toho. No, ako aj Dingovi sa celkom darí momentálne. A ten kokot má boty, ha! Díky Reaperu, aspoň raz spolupracoval ten kokot. Priebal tajný odky, no ne, aha. Jej, kamo, veď ale jebe vám, nehajte mi tu dačo. Á, to už vyhrám. Nice. Neprehral som kolo, takže to je dobré znamenie. To je ďalšia jam, jo. Dobre. Ty ne? Vieš čo? Idem dať jedno slovíčko proste. Bohužiaľ, nechcem ho dať, ale musím ho dať, aby som sa uistil, či tam není to. A kde robíš jam namiesto toho? Takže... To znamená, že... Ťažko rejsť. Ale viem, co ďaláš. Ja neviem ani, ja mám od takoho tú routu proste a takú robím od začiatku. Tam to nejako nešpekuloval s tým. Keby sa mi inak celkom boty tu niekde dajú do cesty, tak by som ich ocenil. Mhm. Ježiš, ja som rád, tak je ten synik potom. Kebyže som vedel, tak už to zmiňujem zadávať tie dva pokusy. Tak, hľupý som, lebo nevidel som na hodný, ale ste tých toho synik. No, to tajný má vyhrané kokot. Ne. Kamo, ja som nemal boty raz za celé, no a tajný mu zostáva 5. Tak to som v piči, toto vezme a do... Jasné, v poriadku. Hlavne, že boty do piči, čo sa stalo? Ako vymazal sa kód na topánky? Alebo čo? To piče tam. Ja nie, iba keď kokoti ich potrebujú. No a ja teraz ich mám a zmiznú mi hneď do 4 frameov, ako ich vezmem, pohoda. No, tie vezme zase tuto tento vyjebanecký skurvený Dingodile. Jaj, dobre, veď pohode, ja som nevedel, že ja sa mám len pozerať, ako oni berú všetko kokoti. Lebo má kurva topánky furt a ja ani piču. Ja už som zabudol, ako fungujú tu topánky, tak dlho som ich nemal na sebe. No jasné, proste dám dobrú trofej, tak mi bude 46 rokov trvať teraz jam. Klasicky. Kamo, to už není vtipné do piče, už vďaka, že aspoň raz si môžem vyskúšať, ako tieto boty mi sedia na nohách. No a tajný mu zase 8 zostáva, no ten vezme jednu krabicu a vyhral kokot. No a mi zostáva 11 teraz, no ale nemám nič. Extrém, jedno mi zostalo, haha, kamo, ja tak milujem túto hru skurviacku vyjebanú, že to není možné.
Aha. No ještě boty, keby nějaké dostanem, tak by jsem byl šťastný. Kamo, ten tajný je prostě boh zrazu. Nedám to nikdy prostě, lebo tajný je spičiacký kokot, už prestaň do piče. Ja mám polovicu mapy, ale nemám prostě oné. No tajný mu dostávajú 3 body. To určite oné nevyhrá. Prosím. Tam bol extrém. Neviem, ak som ho dobehol, ale... No a to mi je na piču aj tak. Ja som, že to bude po piči, že som neprejebal kolo aspoň, ale musel som na 6 krát robiť jam skurvený, takže mi to je tak na kokot. Krásne, vďaka. Presne kohaný spovedal, mohu zujebať tie veci, čo ma nejebali minule. Aha, ja som nekopol to TNTčko totiž. Aha, v poriadku. Keď som do piči najdeli od toho skurbeného pingvína, on sa aj tak natiahne a prijebe mi. Ale jeb na to, do piče. No, ja umrem inak, ja mám, že jedno HPčko. Keby chce zabiť koukou, tak by som sa nehneval. Čekajte, 13. to sorting center. Aha, jejda. Dobre. Mohlo by mi to už prísť akože. Nehneval by som sa. 3, 2, 1, go! Poslal mě do chatu poslední 3 dní. Prostě Bruce Springsteen, celé dní mi hrá. Bruce co? Bruce Springsteen, to znamená? Určitě budeš poznat pěstnáčku. Aha, ona zobrala závažie, tak si ho nechaj, Herbars. Ja mám furt také dni, že počúvam, ja si pustím nejaký song a počúvam ho na lúpe. No? To asi nie, ale... Ja zase tak frekujem, že všetky albumy, že si počúvam na Spotify, umelca a proste všetky písničky. Dobrý, jo. Ty kokoté. Jo. Crash? Já hraju Mafii na PS2, 3, je to Crash. Na PS3? Je to Crash. 3, 2, hraju Mafiu a je to Crash. Mě zavadíš na frame rate, žádný. Počkej, Mafiu, vidíš, ale někdo by mal zkusit Mafiu na PS2 compatible PS2. 5, no to už by som ju kúpil sebe a vyskúšal to sám, keď tak v poriadku. To si nemusí robiť starosti. Nice, uff. Když se tak blbě postavím, tak jako, že letí
Ja som Dilinko. Ale Mafia 2 na konzole je viac menej už taká, ako je na PC, nie? Že není to taká drastická zmena ako pri jednotke. No ale to je zase... Na kompoch ich tiež nemáš rovnaké, tam ide o to, aký máš kombo. Tak, že... no. Jezus, mu skoro jebol do toho nitra. Ah. Toto je extrém, kámo. Nie na kokot. Proste jemu zostávalo jedno HPčko a ja som sa tam, ja som klipnul normálne penisom to nitro a umrel som. Klipnul nitro. A tak extrém, bo sa vedel aj učíval to dočo. Však áno. Tak bolo, tak neviem. Čo? Za to si podívám zase. Ne, Kongu. O ty kurbo. Dobre, až to bolo aspoň relatívne rýchle, ale mohol som mať nový gold, keby ma nepojebe boha. O ne. V skutočnosti to bolo tak malička možno, ale penny som z nej lepšie. Znie to tak vtipne. No ako ešte nemám, ja, mne sa rán nezačal, kým neskončí Skybox. Aj dobre, že Dingo Dale nemá HPčka trebárs, ale žije furt. Obľúbené levely, nie? Pozri mi si hovoril. To čo hrám teraz. Počkaj, ja som tie bomby zobral, what the fuck, prečo ich nemám? Som ich ako vyspamoval tak rýchlo, alebo... Chce. Kuzio si musím zase pri toto pridať. Lebo si potichu celkom. Aha, ja ešte mám na maximum skoro, no tak nič. Rena sú nepotichu na tom streamu strašne. No, to mi aj Mikey padol, ale to mám... Ja ho počujem hlasnejšie ako teba teraz, Trvars. Neviem. Kamo, inak to je cool, že sú všetci na mňa nalepení, pozeraj sa, jak ma jebu. No, jasné.
Falco, boom, nice. Tiny. Pěkně. Tak. Bomby. Jsem tajný. Nice. No, teď je kryštál. Ne. Ne. Jo, to mám rád, keď som tu zavretý. No, lebo mal som kde ísť, kde? Čo ma... Jasné, mňa sa dotkla mína normálne, tak ma zajebala. Dička, chápem. No jasné, to píče. Kamo, to je inak, ja furt nechápem pointu tohto, ono tam má byť proste nejaký contest medzi good and evil, ale proste jeden týpek dostane vždy nevýhodu na ten kryštál, lebo no, to dáva zmysel celkom. Poď asi, že no, tento je na piču, tak ten bude mať fucking challenge. To hrám kvůli lóru. Tady lóru příběh třeba. Já jsem si to zamyslel, že KDSB je jednotka. Tak to je jednička vlastně. Osem. Co osem? Právím, že aby pošel do toho levelu, jsem to tam kurva zasekal zase mezi Jonym. Mezi dverami. Raketa, ne? Kamo, ono, extrém prostě, klasicky vykalkulovaná raketa do piči. Uvní. To ako už idú tie rakety, on ju môže streliť absolútne hocikde a vždy si nájde cestu, by ma prijebala. No jasné, dobre, veď majte tu zo mňa handru pojebanú, skrúbenú, v pohode. V poriadku, Dingo není okolo popredu. V poriadku. Ja som sa zjebal sám do útame ten brdo. Ja som ten sivý medveď.
Jaj, no tak dobré, to tak... Jsem byl na tom Spotify, ještě to... No, tak já taky nevím, to jsem... Ale že teďka, když je večer... No, nevím, jak se z toho mohli jít, Kostel Mafie 2. To říkáš jenom, protože nevím, jak jsem Kostel Mafie 2. Co nedávám? Bože můj. Ne, však tam je ta. Tam se tady v Brně, no. Mimo dovolené. No. To ještě zmínil, když jsi to dobral. To nějaký postav toho mafie. Ale potom, co jsem ho navštívil, tak jo, je to stejný. Potom, co jsem ho navštívil ve hře, ano, je to stejný. Extrém, já mám hodinu 34 a jdem na Crystal v Dot Dash a fucking world record je 1.52. Já jsem tak hodinu v tom poslednom warpe ještě. Předpokládám, že on ten prvý končí, že je tak oné, si ten prvý ten tretí, že ještě ani hodinu nemá na časomě rekomový. A... Musím jednu raketu, Dingo má jednu raketu. Dáme si pozor. Dingo jebou, ne! Koukou má raketu. Noc. Ne, Dingo má zase raketu. Ne, Koukou má zase raketu. Ne, tajný má raketu! Je... Jesus Christ. Už jsi se dostal z prvého warpu? No, z prvního levelu jsem se nedostal ještě. Jaký tam ty dáváš čas vůbec? Nebo jaký máš ty point? Kde to resetněš? Nevím, sub 4. Aha. 3, 2, Wow. Většinou, když dostanem na piču, ale tak no. Jinak počkat, tu pri tom třetím bossovi už v momente, ako jim zničím ten poslední kanon, už sa můžem zabíjat? Potom jak zalezem. Lebo já to nechcem pojebat tak, že se zabijem a budem opakovat ještě tu prvou fázu, lebo jsem se zabil moc skoro, alebo čo. Striedaj, piče, aj s bombami.
Aha. Tak já jsem Treparce upravil 3 čtvrtinu života tomu kokotovi, lebo jsem ho hitou mínou, hneď, tak to je extrém. No ale on ma potom dorazil, no, takže... Aj. Takový bez failu bych chtěl první level. Ha, on se dorazil sám, koko. Čo je ta růžová sračka, čo má ten Kong na hlavě? To je taký oný broken pixel, ne? Alebo čo? Ten broken tomahawk, co má normálně černý, nebo co to je. Tak prostě v tomhle, nebo v tanku ho má růžový, nebo fialový. No, obloha gule. Jaj, to nedávám. Ale chill, vraj, Vojta. Hodinu tady jsem už v prvním levelu. Welcome home. Jaj. Ty koko. Neboj tebe, bol to nebo. Aha. Padni mu tam dačo, prosím ťa, nejaká. No keby takéto mohli byť všetky kola, tak by ma možno ten level lepšie vybavil. To som povedať tie levely, ale Enbalism ma nebude baviť nikdy. Ani keby bol úplne zdarma. Inak, jak to je vlastne, keď hráš akoby multiplayer, asi hore, tak on tam máš opačne to ovládanie, alebo... Jaj, mne to tajný cez stenu prepušoval. Jojo, v poriadku. Mne to preskočilo cez tú stenu.
Jsi mě hrál do kšena, kosa sami se. No o tom mi hovor, ja mám tento víkend oný, 1545, a do piči krát jednotku som videl na posledný minulý rok. S krát trojkou si ako tak verím, ale... Uvidíme, no. 3, 2, 1, go! Aha, dobre sa začína z toho. Do piče. Takže Dingo ide teraz oné byť boss, hej, som počul. Jaj, dobre, že Dingovi ešte nič nepadlo, proste vôbec. O mne, že všetkým nám to tu padá, len jedna radosť. Nič mu nepadlo, furt. No, jeden, chvála Bohu, že konečne. Si to spomenulo, že aha, aj tomu kokotovi by dačo mohlo padnúť raz za čas. Keď není také podozrivé, že je nabústený. No, ale ja, ako má 18 kokot, tak mu nejebne tak 16 naraz, tak... No, asi nič. Však klasický prstia musí byť jednakovo prehrané, to by nešlo bez toho. No, to asi nič. Kamo, tie prvé dva kola boli také po piči a... Dobre, však v pohode. Jo, kamo, tri naraz! Kamo, keby sa tu robí kryštál v tomto, že by nebola iná možnosť, tak by som to nehral. Klasicky vravím, proste musí byť prehraté kolo. Musí byť prehraté kolo. Proste musí. V tomto aj v vyjebanom endbalizme, tak sa bojeb terbár z Dingo dajú skurvený, pojebaný, spičený. Vymažem ten emote skurvený. Nič v zlom Vojto, ale vyjebaného Dingo dajú, nechcem ani vidieť skurveného kokota. I keď v tej pozícii, v akej je na tom emote, by som ho veľmi rád videl, takže... Teoreticky. Inak to je cool, že ľudí proste s istou nemenovanou typkyňou sa proste nebavíte a ona ma furt emote si spravil, ako sa vymol. Celkom sranda. A ktorý je doslova ešte na Better TV, ale bude v piči, ho mám pridelný. Budem si subnúť inak, aby som mal ten emote, aby som ho mohol všade používať. Ty by si si ho mal pridať na... Veľa ma na kanále, ale nemohol bolo přímo sa mná. Dostaneš oný copyright. Infringement, ty si ujebol emote tu odstrnú. Ja neviem, ani ti môžeš dostať nejaký copyright, oný to mi len tak napadlo, že by to bol kek, čo on hamoval prvý a iba niekto, že ty si ukradol emote. Ale vieš čo, môžeš inak, alebo vieš čo, saň, musíš failnúť? Jednakovo Skyball za envalizme, minimálne. Takže každý, kto tam nemá aspoň jedno failnú takovo, tak cheatuje. Proste impossible. Vidíš a pozri, a teraz je to úplne zdarma. No, teraz bude goda. No, chvala bohu. 3001, v poriadku. No, a dal som aj tak go do asi pol minútu, v poriadku. A mohol som tu savenúť tak 3, keby mne ma nepojebe to druhé, či tretie, či koľké kolo. Riadku.
pohodě. Kámo, co s tím zas je? Bingo smash. Dobre, takže za 5 minut dohrám celou hru a mám world record easy. Zašom 5 minut. Čo? No, ja som Manic Panic a som 5 minút mi zostáva ako keby do world rekordu. Piča vyjebaná! Ne, kamu ja prehrám? Nie na kokot! Vyjebaná korčuliarka spičená, skurbená. Boha, som musel rozjebať bombou a ona mi dá spičiacké závažie. Piči, ešte aj keď toho medveďa pojebaného nemá, tak je priebaná, spičená kurva. Jeb sa do piče s tým závažím. Jeb na to! No jasné, dobré, veď on tam jej kurva musí olizovať do piči anál, aby mala dve výhry a potom oné. Pohode však, skurvený oranžový vyjebaný kokot. Každá iná. Povedal 250 za jeden stream. Aspoň niečo je tá slovenčina dobrá. Že si môžeš si vytvárať nadávky, aké chceš. No. A na túto hru ich fakt potrebuješ, akože. Mizni, piča. Zajebte tú kaukou niekto, prosím vás. Či klasicky proste on musí, oné, musí vyhrať. Lebo oni sú vlastne traja všetci proti mne, to není, že každý akože sme proti sebe, alebo tak. Oni sú štyria dokonca, ešte aj hraje s nimi. Osem, ty kurva. Aha, tak nech, tak nechod. A ona sa zhodí, no, v poriadku. To je piča. Aha, tak ja to hitulo tak, že on spravil zvuk, ale proste neodletel mu medveď. To je super. Inak, keby chcete ísť aj po sebe navzájom, tak ja by som sa že vôbec nehneval. Legit idú len po mne, kokoti, všetci. Zmizni! Piča vyjebaná. Nice, tak aspoň skapala. Ih, konečne raz. A to aj tak bolo mierené na mňa, takže no, neviem čo ako. Čo budeme sa tu baviť, ale... chcel som ich hitnúť oboch, ale dobre, v poriadku. No jasné, ide iba za mnou, klasicky. Ne, zmizni. Dobre. Čierne pero. Čierne pero. Prečo ma rád zasmeje taká krokotina? 3, 2, 1, go! Aha! Dobre, tak bom sa odjebal medvede, nice. Tak, a sme všetci teraz na rovnom hracom poli. Koľko hneď ide do piče? Dingo ide hneď za ňou. Uhni. No, aha. Toho dobre myslo teda.
pojď sem. Na vodě. Tak je to nič, čo by som si chcel spraviť. 3, 2, 1, go! Najvšký den. Wardle. Bude editovať. Ale by si to konvertovat, myslím, nějak loď. No, ne všechny přehodně. Přehodníky. Kamo, krabica, čo, o ne. Se skoruje, že vezmu krabicu, ne? Kdyby se nějaká spavně, tak já bych tě velmi rád. Bordový dokument. Nevím, já jsem... Jo, ta, to nevymyslíš prostě, jak jsem mu tam vošel do té rany. Krabica, prosím! Kamo, my jsme žena rovnako s Dingom a mě jebou všetci. Nie, no, no, ak vezme tu krabicu hore, tak jsem v piči. Extrém, to bude kesné jako to. Se musím trošku kontrolovat zase, lebo aby mi neprišel najebat, tak to je tu hůkám. Já bych to přišel najebat. Aha, spawnul sa mi zámka v rukách. 31, prostě, nice. Ja som videl, že dávajú, alebo dávali, neviem, či to možno skončilo, nejaký package Microsoft, prostě lifetime, za nejakých, neviem, koľko to tam bolo, za nejakú lacnú cenu, ale to bolo myslím iba na Mac. Aspoň taká reklama by vyskakovala na Facebooku. Ja by som si to kúpil, ale nie na Mac. Jaj, díky Koukou inak, ty kurva jebaná. Uhni! Uhni! Krabica! Microsoft 365. Ježiši Kriste, kamo, ja som teraz zobral prvú krabicu do piči po pol minúte. Office 2021 pre domácnosť a potom 300 eur.
Aha. Dobrý, prostě na internetu, sure, man. To nebyl Word, to byly Windows. Aha, dobrý, já jsem dal Gold v autoscrolleri, který už jsem mal Gold bez prehry. Nice. Jedno, ale na prolicence.cz mají... Word, Excel, PowerPoint a OneNote, to mi úplně stačí, nebo to nevím. Asi to koupím. Něco se mi vždycky. Já mám tak spravené, aby mi to išlo a nějakou úplně outdated verzi. Jakože úplně outdated verzi, tak 2012. Ježiš, on sa musí na mňa nakurbiť, ten oranžový pičus. Dobre, a ja chci zmieniť ten klíč aktivačný. Ja, lebo sú tam veci, jak proste Skype, a on je pohľadný, čo je počúvať autobus, pohľadný, Admisher, Note, Microsoft Access, jedine pohľadný. Já je dobrý, že jsem ho trafil o 4 mikrosekundy rychle. Takže keby že to ID funguje, tak 2 evra, no vysraca, rozumíš? No, ale víš co, no, to třeba může fungovat týden a pak ti pošlou do hajzlu. Já jenom na téhle stránce vím, že fungujou, mám od nich licenci na Windows 10, to je asi... No vidíš, jo, já rozumím, ale vravím, že aj keby náhodou... 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
CC Cleaner. Jak na Minecraft servery, když jsem přišel, to jsou ty CC. To jsem ti napsal na skoroču, to je CC. No. Kopni toho kokota! Kopni toho kokota. Jsem tam, abo stane sa, že robím aj s Excelom. PowerPoint až tak prezentáciu už nerobím, ale hlavne ten Office, a či teda ten Word a ten Excel, lebo tie tabuľky proste robím často. A... 3, 2, 1, go! To ten... Cheapskate. 3, 2, 1, go! Ten fuzzy to nemáš jesť. Co jsem měl takový sraně, no? Tak a čemu mám na to povedať? Já tu mám depresi už 2 hodiny při té hře, ej, nechaj mi aspoň toto. Já jsem na prášky z toho, že tě nepočujeme poriadně, ale to už je druhá věc. Mám si tak 16 km od mikrofonu, určitě zase. No, sorry, jsem 16 km. No, hned je to lepší. Better streamer, please. Better. Let's go. Dun-di-dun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 . 3, 2, 1, go! Strieľaj! Ten ma zabije, kokot, jasné. 3, 2, 1, go! Kokot, strieľaj! Píše tam. Three, two, one, go!
ode spadně, tak jo, Drakeu. Nathana. Nathana? Nathana, Drakeu. Uncharted? Jo. Já jsem někde nepochopil, ten komu může bavit. Crash Bash speedrun, povedz to. Na plné hrdlo. A odpověď je, že to nikoho nebaví. Teda minimálně asi to vůbec neudívám. Chcete systém restartovat? To jsem inštaloval nějaký program a on mi dal, že your PC needs to be restarted. Restartal jsem, že nijak, teraz jsem ho nevstartoval. Co? Vojtou si se dostal z prvého barpu? A kdo ještě hrát vůbec? Jaku hrát? Jsem nasral. Kamo, proč nebarcuju ten sud zrazu? Vždycky jebnu do toho sudu, keď to hrám a zrazu nie. Už druhýkrát za sebou. No já ho ničit nebudem. Jebni takto do toho sudu, prosím. Dobre, no tak ho rozjebem já. Oni prostě rozjebu všetky súdy v existencii ever, ale to pičí ten jeden, ktorý potrebujem ani za kokot. Si ta hra fakt mu robí všetko preto, aby ma nasrala. Ale jeb na to, ty kurva rúžová. Teraz boj to vlastně. Jaj. Knakl se? Knakl. Má by si to dát na Dreamcast, jinak nehovorí nic. Mohu si koupit Rio Harry Quest. Pošlo mi Dreamcast. Kde som? Veď sme sa už ho spomínal, myslím, párkrát. Je to možné, ja neviem o tom a to lebo. Od včera, ty ste zistili od včera? Ale však my ťa nepočúvame už dávno. On si myslel, že to bylo od včera iba. Už ani nepamatuju, co bylo včera. Nevím proč, ale mám taký feeling, že mám skoro presne ten istý rán, jak jsem mal včera. Neposledok se. Je tam tu zase jak koko. Ruda. Boris Kovár. Skočí, spadná si metru do vody a zabije se. Kdo? Nejtný. Nestím, proč by to dělal? Nevím, protože to je dement. On neumí se skočit do vody. Nathan?
Budeme někdy toto robit s Borisem? Ptej se Boris. Boris, budeme tě robit. 3, 2, 1, go! Aj. Nechajte ma všetci jazdiť do piče, nechajte ma jazdiť, kurva, kľude. Ja do vás nejebem. Dobre, čo je v poriadku. Kamo začnem hrať radšej akšovi dobrú spin-off Crash PS1 hru. Crash Boom Bang je na Nintendo DS, ty pepe. Tak sa zahraje. Ja myslím, že no tak je 5 Crash hier na PS1 a 2 z toho sú spin-off, takže typ niektorú druhú, no myslím. Ktorú lepšiu. Na PS1? No. Napadá. Crash Team Racing. Aha, protože to je spin-off Crash Bash. To je spin-off Crash Bandicoot hra, ty PPG. Počkej, direct. Spin-off. No áno, aha. Lebo to není príbeh hra. Story hra, fucking whatever the fuck. Á, to je kanon. 3, 2, 1, go! Kanon. Kanon mám taky v translíku. Že jsem nevěděl. Bojím se. No však ano, ale se bojím, že se bojím. Prosím. Ah, no, uhýbaj to. To je jinak super, že oni začnou, oni vezmu vysávač a jsou tam vlastně moje balóny a oni začnou skákat do toho. Balóny. Do boha, a čo to je? To jsou balóny. Teď nevím, co myslíš. No mám 36, to môžem si kľúško podváľať teraz pol hodinu, či pol minútu. Ja si tu podkod neváľam. No tajný je staknutý zase za jedným balónom, tam sa jebe. Aj, tak ja mu pritiahnem teraz modré. Yes. Ale jebte na to, kurva, všetci ma musia kopať, kurva. Prijebám si skurvený. Ježiš, kamo, oh, daj, per to do mňa. Kokot ma nestihol ani kopnúť. Bolo niečo nehorázne. No, môžu to modré si nechajte ma v piči. Tak jsem vyskoušel. Jsem restartoval ten.
3, 2, 1, go! Poč, per to do mňa. A... Ale žlté, prosím, mě modré. Modré mi nerobia dobrý na dělu. Škoda, že není taký slovenský moderátor Root Grave, že kdyby submitujem rám, tak aspoň by si užil toho rýzu slovenčinu. Pokusím se. Jo, pičus. Ach. Aha, tajny sa stanú oknou normálne na ten, na koko. Tak nič, keďže sa zaseknú na ten balón. Oni sa takedy fokusnú na balón a proste majú piči všetko ostatné. A mne zmizol teraz vysávač proste. Som ho mal a zrazu sa vypáril do éteru. To je v poriadku. Ty kurva pojebaná, blondiavá piča. Jebte na to, prijebte ju takto. Dík. Daj si Ladran. Ladran, mate, in it? Ale vlastne. Oj, mate. S to bych byl asi víc spokojený, no až na to, jak bych tady spolu klávesnici. Mad thing in it. Oj, mate, you mentally ill, oh, wow. 3, 2, 1, go! Mhm, ještě kouzel. A jediný, co jsem udělal, že jsem restartoval počítač, prostě minus 10, kámo. Jo, možná já potrpím ještě. Je to lepší. Pok, mám aktivovaný Windows. Akorát nevím proč, ale s touhletou skurvenou verzí se aktivovaly i všechny ty sračky okolo, které jsem předtím neměl, ale vidíš. Víš, koukou, jeb na to, však jsme v týme. No, to prehráme teraz. Ani nie kvôli ním, ale skôr kvôli času, ak nedostanem teraz vysávač, no, tak nič. Takže mám s tím společně nainstalovaný Access, OneNote, Outlook a největší sračku Skype. Cool, fucking epic. Epic Games. Na to mám jiný spoj. Prosím. Taky ne, ale musel se prostě z nějakého skurvení nainstalovat. Pojď koukou, jdeš. Zbíraj. Proste dva balóny sme potrebovali, ale prestali existovať zrazu. Piče tam. Som rád, že som tu odjebal teraz minútu 25. No prosím, kurva už. Nič proste, nič. Žlté a červené balóny, da čo hovoria? Oni mluví. Oni mluví, no. Piče, proste všetky, úplne všetky farby dúhy tu sú do piči, ale žlté a červené nikde. Jestli ti mluví balóny, tak to sú aj nikto to robí. No rýchlo, kamo, 4 balóny mi treba. Jeden. Uhni, jeb na to, zmizni. Dík. No. Fucking musím dať gold na Oxidovi, tak aby som dal sub 2.30, takže to je v piči už.
excited wäre, ne? 3, 2, 1, go! Kamu milujem, že som tu zakurvil 2,5 hodiny zase pri tejto skurviarskej vyjebanej rakovine a aj tak pokud z toho. Super. Ještě umrem v této sekvenci, mám pocit. Ježiši Kriste. Moje špi. Kochko, kok. Můžu dávat defeby, jestli tam dojedeš, tak to máš. Tak to by bylo optimální špi. Ano. Kdyby mu hodinu do piči netrvá ma zajebať. Len tak mu tam padne teraz. Kúľa, cením. Že ono môže damagenúť tak 17 rôznymi vecami a jediné čo mu môžem ja spraviť je hitnúť mu guľu tam do brány. No jeb sa, kurva červená ma týždeň obchádza. No ešte mu nič nepadlo, ja už mám kurva polovicu HPčok, jo. To vidím nadejne celkom. Padať, prosím. Môže mu padať dačo, 17 krát som zdochnul do piči. No jasne červená, ktorá mu nič neurobí. Teraz, keď už nemám HPčka. Kamu, ja to budem musieť robiť tak, že Oxide 17341, aby som mal kurva šancu. No jasné, proste jemu začne vždy padať, keď ja už nemám HPčka. No som zase píči. Kamu, ja už to nechcem ani dokončiť, mne už je na kokot. Skurvenej, spičenej, vyjebanej, skurviackej hry. Okay.
Kamo, všetko mi padá do piče. On ma prijebal ešte, kamo, ja som mal ešte šancu furt, ale ma musel prijebať. Keďže šiel umrieť. No nič, tak jebať, tak budem proste hrať, ja to budem hrať aj do rána asi do piči, nech už dám ten oný a môžem zlomiť ten disk a vyjebať ho do piče. Viem na kokot z tejto hry. Odjeb tu červenú, dajde do piči. Extrém. 2.29.39. Mám to v piči. Konec. Jebem to improvovať. Jebem. Je tam improvementu jak kokot, ale mám to v piči. Absolutne. Čo to budú verifikovať? Snad nevíš slovensky. Keď tým čo to budú pozerať. Keď si povieš, že á, tak dám si speedrun tej hry, čo som hrával ako malý. Party Crash hra. Tie Party Crash hra proste na PS1. Čo na to môže byť ťažké na speedrun? Aha, tu je nejaký Slovák. Aká náhodička, jem si pozrieť jeho speedrun. Ja aj do piči. No a potom, kamo, tu ťažko budeš hľadať slovo, ktoré není na dávkach pri týchto 2,5 hodinách. A stále som dal o... ...one... 3 sekundy go, offside a 6.59 som skončil. Bo ja tam ležiť, keď... Vlastne, nie, ja to nebudem runovať už, jebať, nebudem nič hovoriť. Chcel som niečo povedať, ja potom si uvedomil, ja som povedal, že ja to už nechcem hrať, takže jebať. Žiaden speedrun ma nevytáča ako tento. Legit žiaden. Takže chcem vidieť časy, ako boli vlastne. Aha, green som bol všade. Normál. No, stratil som fucking 3 minúty v Melt Panic, to bolo celkom príjemné. Jak som hľadal ten 4,5 hodinový speedrun teď. Vlad. Like a dragon. A
to posunout aspoň na to SSDčko, co mám. Trasa. Nice. Nice trasa.